Žiletka? Tento spot je o spojení troch legend. Prvá legenda je Jožko Golonka, ktorého prezývajú Žiletka a je to, myslím si, že najznámejší a najslavnejší slovenský hokejista. Druhá legenda, hrdina akčných filmov Arnold Schwarzenegger, za všetky spomeniem film Commando, ktorý sme v tomto spote aj citovali. A tretia legenda, Fajný Kotlíkovi. Spojením týchto troch vecí sme chceli podporiť dlhodobé prepojenie Kauflandu a slovenského hokeja. Náš zámer nebol vytvoriť klasickú reklamu, ale skôr žánrový krátky film. A preto sme venovali veľkú pozornosť každému detailu. Napríklad namiesto sekery, ako Arnold Schwarzenegger v filme Commando, používa Jožko Golonka na rúbanie dreva hokejku. Najväčšia technická výzva a zároveň money shot bol záber, kde vidíme Jožkovú vyšportovanú postavu. A ten sme dosiahli kombináciou techník, mali sme tam dublera, kulturistu a plus sme si veľmi pomohli v postprodukcii. Ale zaujímavé bolo, že mnohí ľudia na sociálnych sieťach komentovali formu Jožka Golonku, že na 80 rokov vyzerá naozaj skvelé, takže sa nám to zrejme podarilo. Už to nerobím! V inšpirácii filmom Commando sme sa snažili byť naozaj dôslední, a to nielen v obraze, ale aj v hudbe, ktorá je priamo vzdaním holdu hudby z filmu Commando a myslím, že vďaka tomu aj tento spot má taký retro vibe 80. rokov. Na tomto spote bola radosť pracovať nielen pre mňa, ale myslím, že pre všetkých zúčastnených. Bola to taká žánrová chuťovka, vďaka ktorej sme vrátili Jožka Golonku do hry. No a zdá sa, že tie reakcie boli veľmi pozitívne, takže by sa z toho dalo dedukovať, že Jožko sa ešte vráti.